Na začiatku apríla 2007 sme konečne opustili južnú Venezuelu a po jedinej ceste džunglou sme pristáli v brazílskom meste Manaus na brehu Amazonky. Stretáva sa tu rieka Amazon a Rio Negro. Tieto toky sú také obrovské, že rozdiel vo farbe ich vôd je možné vidieť voľným okom na desiatky kilometrov. Manaus je preľudnené a špinavé, ale dá sa tu zohnať výlet hlbšie do ramien a nekonečných lesov povodia Amazonky. Aby sme sa tam dostali, čaká nás ďalší presun 200 km na juh cez deforestované územie okolo Manaus. Cesty tu prakticky neexistujú. Niekde sa dostanete lietadlom, loďou všade. A takto sa začína náš príbeh. Náš výlet potrvá len niekoľko dní. Dostali sme sprievodcu a loďku a tí nás s ďalšími cestovateľmi zavezú do tábora pri jazere Žuma. Amazonka pomaly stráca svoju nevinnosť dobrodružných románov. Kľčovanie lesov a osídľovanie napreduje rýchlym tempom. Indiánske kmene a pralesy ustupujú stále hlbšie. Prístup k nim je možný len na povolenie alebo za mocný úplatok. Miestni najčastejšie nezarábajú a ich kontakt s okolitým svetom je minimálny. Žijú z toho, čo dopestujú, z výmeny alebo predaja svojich produktov. Najčastejšie však nemajú takmer nejaké peniaze. Oblečenie si neraz šijú sami a topánky dokážu vyrobiť z prírodného kaučuku. Jediné, na čom naozaj záleží, je benzín do lodných motorov. Náš tábor ani sprievodca nie sú ničím výnimoční. Napokon kvôli nim sme ani neprišli. Hneď pri mole sa však hrajú stáda sladkovodných delfínov a na horizonte na nás čaká džungla. V riečnych ramenách možno pozorovať každodenný život na vode. Rodinné výlety, loď so školákmi či s mladomáželmi. Čln tu vlastní každé dieťa takmer od narodenia. Samozrejme na rozdiel od mobilného telefónu. Na vode nakúpite či ulovíte večeru. To je mestská hromadná doprava. Alebo zbalíte svoju prvú brazílčanku. Is it good? Huh? Is it good? It's good. Yeah. So is this like the national drink, yeah? Yeah. Cool. Is it sweet? Oh no. Not sweet at all. Because the sweet. Foi de propósito, Tony. Aí do Indinho foi de propósito. Stále nádherné mraky nad Amazonkou.